Vitajte pri sledovaní seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Stará Ľubovňa a okolie. V jeho tretej časti spoznáme tajomné lesy Čergova a ponadne poletíme až k dedinkám na jeho severných úpetiach ležiacich bezprostredne pri hranici s Poľskom. Nachádzame sa asi 20 km juhovýchodne od Starej Ľubovne nedaleko obci Kyjov a Šarišskej Astrabie. Ponad západné svahy pohoria Čergov sme vyleteli nad jeho najvyššiu časť. Vpravo vidíme aj najvyšší vrchol pohoria, známy a medzi turistami obľúbený Minčol. Je jedným zo 7 vrcholov s rovnakým názvom. S nadmorskou výškou 1157 metrov je najvyšším bodom okresu Stará Ľubovňa, ale aj celého Šariša. Je jedným z mála slovenských vrcholov, kde sa stretávajú turistické trasy všetkých farieb. Tiež je cieľom viacerých organizovaných turistických výstupov. Vyhľadávaný je aj vďaka fenomenálnym výhľadom. Za priaznivého počasia napríklad na Vysoké Tatry, Pieniny, Kráľovú hoľu, Babiu horu či na 150 km vzdialené ukrajinské Poloniny. V okolí vrchu sa rozlieha národná prírodná rezervácia Čergovský Minčol, chrániaca jedinečné lesné spoločenstvá a vzácnu kvetenu horských lúk. Na výnimočnosti Minčolu pridáva, že vrcholom a priľahlým hrebeňom Čergova prechádza hlavné európske rozvodie. Voda zo severozápadných svahov tečie do Baltského mora a tá z južných a východných svahov končí svoju puť v Čiernom mori. Názorne si to môžeme aj ukázať. Práve prelietame ponad hlavný hrebeň Čergova, ktorý sa tiahne od Minčola, cez Malý Minčol a cez vrch Dlhá po našej ľavej strane. Voda, ktorá spadne alebo vyviera na ľavej strane hrebeňa, sa vlieva do rieky Poprad a tečie na sever do Baltského mora. Voda po našej pravej strane zas tečie do rieky Topľa a ďalej na juh, až ju Dunaj dovedie do Čierneho mora na opačnom konci Európy. Úžasné, však? Z čergovskej divočiny sa už pomaly, ale isto dostávame späť do civilizácie. Ešte stále však naokolo vládne ticho a božský pokoj. Vľavo pred nami leží Obručné, počtom obyvateľov najmenšia dedinka staroľubovňanského okresu. V roku 2021 ich tu žilo necelých 30. Na kraji obce vľavo od hlavnej cesty si môžeme všimnúť ochrancu obce, grécko-katolícky chrám svätého Demetera z konca 19. storočia. Naše lietadlo sme stočili naspäť na západ, pretože smrečným potokom tečúcim vpravo od hlavnej cesty vedie štátna hranica s Poľskom. Dedinka Dubne vpravo za nami, či pohorie Góry Leluchovskie už ležia na poľskom území. Ďalšou neveľkou dedinkou na našej trase je rusínska obec Ruská Voľa nad Popradom. Smrečný potok ju delí od susednej poľskej dedinky Leluchov. Prvé písomné správy o Ruskej Voli prišli v roku 1588. Vtedy ju ešte nazývali Nová Volia. Vpravo pri hlavnej ceste vidíme dominantu obce, chrám svätého Michala Archaniela z roku 1916. Vpravo pred nami sa nachádza cestný hraničný priechod Čirč Leluchov. Za ním vidíme aj ohyb rieky Poprad smerom na sever. Pokračuje tadiaľ aj štátna hranica. Vľavo v smere letu už zreteľne vidíme obec Čirč. Na rozdiel od predošlých obcí, Čirč je pomerne veľká obec s približne 1300 obyvateľmi. V strede obce stojí grécko-katolícky chrám ochrany Presvätej Bohorodičky. Neďaleko vidíme aj tunajšiu základnú školu s materskou školou. Svoju históriu píše od roku 1945 a navštevuje ju viac ako 100 detí. Vyučovanie prebieha v duchu regionálnych tradícií, ktoré zachovávajú a prezentujú aj miestne folklórne skupiny. Vychýrené sú aj tunajšie folklórne slávnosti. Vpravo sme preleteli popri osade Andrejovka. Jej pýchou je chrám svätého hieromučeníka Jozafáta, vysvetený v roku 2011.
Samotná obec Orlov sa rozlieha vpravo pred nami. Je to najpriemyselnejšia obec okresu, o čom svedčí aj rozsiahly priemyselný areál pri obci. Priamo pred nami máme aj železničnú križovatku tratí medzi Prešovom, Starou Ľubovňou a poľským mestom Mušina. Letíme aj ponad Orlovské jazero a rieku Poprad. V Orlove prekvitá aj rybárstvo. Práve rieka Poprad je známa aj výskytom hlavátky, ktorá sem dokáže prilákať návštevy z celej Európy. Meníme kurz a stáčame sa opäť na sever. Vráťme sa však ešte na chvíľu k Orlovu. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1349. Jej hrdou dominantou je chrám svätej prepodobnej Paraskevy z roku 1864. Pod horou Magurka, kam letíme, stojí pôvabná kaplnka svätých Cyrila a Metoda. Je to ideálne miesto na zastavenie sa v každodennom zhone. Každoročne sa tu na ich sviatok 5. júla konajú bohoslužby. V Orlove sa však koná aj viacero obecných športových a kultúrnych podujatí. O zábavu sa na nich vždy postará tunajšia folklórna skupina Virlivčanka. Preletom okolo Orlovskej Magury a s pomyselnou veselosťou nefalšovanej ľudovej zábavy 3. epizódu poznávania krás okolia Starej Ľubovne končíme. V ďalšej časti seriálu 360 stupňových leteckých videomáp znovu priletíme k rieke Poprad a objavíme príbehy dediniek v jeho údolí.